Pardon. Čaute, s vami je Minecrafter a dneska si ukážeme 1.21 testovacia verzia číslo 3 alebo neviem aké číslo asi. No a dneska si ukážeme zase nové veci v 1.21. Pardon. No takže no dobre, takže zase pridali niečo nové. A prvá vec, no pridali musím dať deň, počkajte. Takže áno, dočkali sme sa toho, takže sem pridali aj plemená psov, takže sú nové plemená psov, plus 8 nových, ale ja tu mám len 3 biomy, kde to môžem vyskúšať. No takže vám ukážem rovno tie plemená psov. Si tu zoberiem wolf vajíčko. No a prvé plemeno je takto to vyzerá. Je to toto plemeno psa sa podobá ako na hyenu. No, na hyenu sa podobá. Potom ďalšie plemeno psa je počkať. No, tento pes sa bude spawnovať v taigách určite. Ja vám ukážem toho normálneho psa. Tentokrát už toto nebude normálny pes, ale normálny pes v tomto lese bude chodiť takýto. Tento hnedý pes je normálny pes, ktorý sa bude spawnovať tuto v lesoch a bude sa spawnovať asi po 4. Teraz je nahnevaný, neviem na čo. Po 4 alebo po 2 sa asi budú spawnovať títo psy. Ale hej, čo to? Počasie, čakajte, teraz čakajte. Nie, mám 15%. Ale to dokončíme. Počasie dám jasné. Tak. Teraz už pršať nebude. Dobre, vyriešili sme tento problém malý. A ja vám idem ukázať ešte ďalšie plemeno psov, ktorý sa bude spawnovať v savane po 8. Takže budú v skupine asi 8. Takto vyzerajú tí noví psi v savanách. Je podobné tiež ako zase hyena, ale nie je to hyena, je to normálny vlk. Dobre, ako neviem, či tu je aj ďalší biom, kde by som to mohol vyskúšať, tak nového psa. Asi tu nie. To bude. Dobre, takže plemená psov sme si ešte úplne neukázali. Natočím druhé videjko, kde si budeme ukazovať úplne všetky plemená psov. Tuto mám len 3 biomy na vyskúšanie. Dobre, tak to sme si ukázali pár plemien psov ešte. No ale teraz sa vrhneme na novú textúru trezoru. Takto vyzerá ten trezor teraz. No a textúra je, že to hore je zmenený, pretože ja som videl, že bude aj nový trezor, nový kľúč, ale to neviem, kedy sa toho dočkáme. Takže a asi ste si všimli, aj tento tu vodník je už zmenený. Má na sebe hríby.
ktoré zároveň vieme aj ostrihať nožnicami. Kde mám nožnice? Tu sú nožnice. Ostriháme ho. Tak, a už hríby na hlave nemá. Má prázdnu pleš. Dobre. To bol vodník a ako ďalšie ste si všimli, že tu máme taký palcát, ale to si ešte neukážeme. Tak si ukážeme tento nový blok, ktorý sa volá asi Heavy Core a novú veternú palicu. A tá veterná palica bude padať z brízou, ale nemusíte smutniť, pretože z palice sa rozkraftia. Skôr rozkraftíme z palice na takéto tu 4 veterné gule. Haló? No dobre. Takže zoberiem si crafting table a vykraftíme si ten palcát na crafting table. No, takže, kde to máme? Musíme si to nájsť, toto a tento blok. Šupneme to do crafting table. Vidíte, že to viem rozkraftiť na takéto 4 tieto tu. A teraz z toho vykraftím palcát. Teraz si to odložíme. No. A keď zase pridajú novú vec, tak na palcáte bude niečo zmenené, ale to si ukážeme až v tom videjku. A palcát funguje tak, že normálne má 7 attack damage, ale musím vám povedať, že konečne, po 6 rokoch je to nová zbraň. Super, no konečne to dali nové. A zoberiem si tu nejakého mobíčka. Napríklad creeper. Normálne ho vypneme na 3 rány. Ale ten palcát funguje tak, že s čím väčšej výšky skočíme na toho creepera, tak tým väčší damage dávame. Takže keď ho trafíte počas skoku, no teraz mi utiekol sem, tak keď ho z takejto výšky trafíte počas skoku, tak je mŕtvy. No počkajte, my si to ukážeme ešte túto vonku, lebo tam bol malý priestor. No teraz si ho ukážeme, bum, netrafil som ho. A keď ho trafíte počas skoku, tak vám to aj resetuje pád. Teraz som ho zabil na 1 ránu, ale keď som hovoril, že s čím väčšej výšky trafíte, tak môžete zabiť aj Wardena na 1 hit. Ale to musíte byť vysoko 500 blokov, až 500 blokov. To je veľmi OP zbraň. Takže toto je všetko. Takto tu updateu možno natočím druhé videjko, kde budem ukazovať všetky plemená. Čaute, uvidíme sa v ďalšom videu. Dajte like, odber. Ahojte.